Ústrednou myšlienkou projektu Zelená stromom je spojiť všetkých ľudí pre dobrú vec. Výsadbou stromov sa v lokalitách mesta rozrastie viac zelene. Prvé lokality sú vytipované vlastne na mieste bytového komplexu Vilanova. Ďalšia lokalita, na ktorej sa má pokračovať, je Banické námestie pri rieke Hornát. Tretie je pokračovanie okolo budúcej cyklotrasy pri MPC Spišská Nová Ves. Podporiť rozrastanie zelene môže každý, kto si zakúpi strom alebo malý stromček, ktorý bude vysadený v niektorej z obytných lokalít v Spišskej Novej Vsi. Každého podporovateľa projektu tento strom vlastne vyjde finančne radovo od 100 do 150 eur. Sú to vlastne stromy veľké, vzrastlé, to znamená, že majú výšku viac ako 3,5 metra. K vášmu stromu dostanete aj certifikát. Ten certifikát je vlastne certifikát tohto konkrétneho stromu na konkrétne meno. Jeho GPS pozícia sa určí a vlastne všetky parametre a všetky jeho technické vlastnosti sú zapísané a je to váš strom, ktorý vlastne formou daruvávate svojmu prostrediu, v ktorom žijete. Veľké stromy budú dovážané dvakrát v roku, a to na jar a na jeseň. Malé stromčeky zase pravidelne každý mesiac. Podporiť výsadbu zelene v meste sa rozhodli aj v gymnáziu na Školskej ulici. Študenti gymnázia sa do projektu zapoja priamou účasťou na prezentáciách, ktoré sú pripravené pre firmy a inštitúcie. Na pláne je aj zakúpenie stromov a ich výsadba v areáli školy. Celá budova je prekrytá vysokými, veľkými stromami. Tieto stromy boli tu nasádzané, keď takto môžem povedať, od búka do búka bez nejakého systému a bez nejakého skladu. Škola samotná pristúpi pri realizácii tohto projektu k vytvoreniu samostatnej štúdie na to, ako by mala náš park, naša záhrada vyzerať. Pokiaľ dojde k zhode, ku konsenzu s pamiatkármi a s ochranármi, tak v tom prípade by sme plánovali vysadiť okolo 30-40 stromov. Spôsob, akým si stromy môžete zakúpiť, je veľmi jednoduchý. Môžu si kliknúť na webovú stránku www.zelenastromom a na tejto stránke je objednávkový formulár, v ktorom si proste vyplnia tú objednávku. Formu výberu stromu si vyberáte z rôznych typov. Je tam cirka nejakých 25-30 stromov veľkých, 25 stromčekov malých. Zakúpením stromu alebo malého stromčeka podporíte dobrú vec, skrášlite svoje okolie a dáte životnému prostrediu zelenú.